dělat do skateparku, kde jsou rampy a on jazdí v mini rampách, rampách a bazén, kde není tak namáhané kluby a podobně. Tam je to také plynulejšie sa vozí. Veľmi dôležité je povedať, že takový na prvý ročník slovenského pohára v skateboardingu, ako ste s ním spokojní a s touto otázkou súvisí aj to ďalšie, čo budete teda robiť ďalšie ročníky? No, čo týka slovenského pohára, tak sme s ním nadmieru spokojní, ako viem, tá účasť tých jazdcov bola, myslím, že až enormne vysoká. A čo sa týka jazdcov, boli tiež úplne úžasní na všetkých tých štyroch sériách. Závodov a určite ho chceme organizovať na ten ďalší rok. Ale to je samozrejme už otázka, ako sa dohodnú sponzori a tak ďalej. Máte aj kamarátky skateboardistky? Mhm. Aj ženy? Určite. Možné. Nič. Na Slovensku to ešte nie také, ale možno vidieť ženy, že skateujú a ide mi to. No a prečo dostane ešte posledná otázka. Ešte mám ďalšia pani dôchodkyňa, pani Tereza, aká je Petrova príprava pred nejakou exhibíciou alebo súťažou, len na skate alebo aj v posilňovni? Veľmi stručne poprosím. Jedine na skate, nejak ako robí sa dobrý stretching a naťahovací svaly a... Musíte mať aj kondičku? Určite áno, ale... No dobré, ako na závodoch je, ale keď sa jazdím niekde na ulici, tak to je veľmi potrebné. Tak ja vám želám veľa úspechov, aby sa vám darilo. Ďakujem. Ďakujem. Thank you.